Zdravím, dneska odohráme o zápas 1v1 v Rocket League. Uvidím, ako sa nám bude dariť. Snad dobre. Kamaráta. No začíname hrozne. To už mal hneď zo začiatku šancu. Musím mi dačo vymyslieť. Možno, uvidíme. Dobre, fungovalo to. Sice som netrafil loptu, ale zafungovalo to. Inak nie som až taký dobrý v Rocket League a dostávame gól. Bohužiaľ, nevadí. Troška musíme sa prebrať. Spôsob. Uvidím. Typek mal ďalšiu šancu. No, vysvetlím troška. Aktuálne hráme kompetie, aby ste vedeli. A rang Gold. Vlastnejšie. Skúsim vymyslieť. Ďalšia chyba. A prehrávame 2-0. Sa to môžeme otočiť, takže v pohode. Možno to otočíme, možno nie, keď tak nie, tak bohužiaľ nie. Musíme to otočiť. Nevadí, musím niečo vymyslieť. To musím odraziť. Na loptu. Takto som dobre zle urobil. Tak toto asi už nebudem robiť. Mám prosím na malý strop. Dobre, práve asi som narazil na typka, ktorý si úplne ešte. No nič, toto bude ešte napínaný súboj. Na to nebude také rýchle a snad ešte si taký gól dáme. Áno, dáme a konečne som ho klamal, borca. Mi to chvíľku trvalo, ale konečne zafungovalo to. Vidíme. Bude fungovať aj ďalej. Bohužiaľ tu netrafil moc dobrá. Tak mi to ešte nahodil. Dobromu Bulzovi nemal. Tak ten typek má dobré šťastie dneska. No a alebo ja som hrozný. To je jedna ďalšia možnosť. Nie, dobre, ja viem asi čo, ako to je. Ja som hrozný dneska a typek má brutálne šťastie. No nevadí. Dobre, ten znižujeme znova. Už to mohol byť 3-2, ale nemuselo to byť 4-2. Nevadí. Dali, čo ešte vymyslím typek, že Gibonek. Ešte Boris vymyslí. Mám problém šťastie. Tak nič. Dá sa som tu okazil. Tak to akože... Tak ja mám brutálnu smolu dneska. Ja som mu ešte nahral. No nič, no ja som odpísaný dneska už. Tak akože sorry, ale buď ja mám smolu dneska, lebo typek má velikánske šťastie. Dve rôzne možnosti. Dobre. Toto mu chvíli.
keby to nebolo o 3 góly, ale bolo by to aspoň o 2. To ešte sa dá, ale 3. Za takú chvíľu, takým spôsobom ako ja hrám, tak to neviem. To nič, to som už prehral. No, tak uvidíme. 43 sekúnd mám na to, aby som to vyrovnal. Tak, toto otočím. To bude napínať. Som to chcel nadýchnuť, že to pôjde ďalej. Nevyšlo. Dobre, akože mám 19 sekúnd na to dať ešte jeden gól, takže uvidíme. Ty kokos, 19 sekúnd na jeden gól ešte. No tak to nič. To mi dá ešte jeden, takže... No prčíc, nevadí. Aj také zápasy sú. Teraz by som musel dať 2 góly, fakt že rýchle. No, jeden rýchly a tak by tam zostala ešte 1 sekunda, ale to sa fakt nestane. Iba keby ten hráč dostal v bráne. No, nevadí. Ďakujem, že ste sledovali a majte